V minulom dieli ste videli, ako sme si postavili túto väžu za 100 dní a ako sme aj trošku sme, jak by sme povedali, proste sme dosť veľa, počkať. A trošku sme rozmiestili Whitestones. To nevie, čo je Whitestones, to sú teleportačné, akože kamene. Tak to fungujú, pozrite. Bum. Bum. Teraz. No. Čiže. Tak. Dnes, čo by som chcel stihnúť, ešte vám ukážem výhľad pre tých, čo... ukážem vám výhľad pre tých, čo nevideli ten minulý diel. Dám ho, sa vám zobrazí tu hore v pravom rohu. To budete vidieť. To je tento diel. No a tak ďalej. Takto to vyzerá. Celkom pekný výhľad. Nedá sa z toho skočiť, čiže nezomriem. Keby ste počuli hudbu, tak to mne hraje. No a ideme na to. No, dnes by sme, jak som vám sľúbil, ideme robiť... Čakať. Kde to je? Tu. Ideme robiť cestičky. Tam je, ale to je taká. No, lebo ako viete, tak keď sme robili tieto schody, tak sa mi dosť veľa zvýšilo. Čiže vlastne využijem to. Prepáčte, že sa mi to tu tak seká. Trošku seká. No. A ideme na to. Čiže dnes ideme len také cestičky robiť, také pohodové. A fakt, ako vy ľudia, vy ste fakt dobrí. Chápete to? Vy ste mi dali 380 odberateľov. Juhu! Ďakujem veľmi pekne. Ináč minulá časť mi aj tak vyšla, že to bola aj za 100 dní a aj je to za 10 častí, dá sa povedať, lebo tak mi to vyšlo. No. Neviem, prečo som ja šiel takto, keď mám Whitestones. No, ešte si na to musím zvyknúť. A asi dal by som aj Whitestones tam. No, takže tabuľka je. Vidíte tu niekde? No dobre, toto beriem rovno, ale potrebujem aj ceduľku, tak. Ceduľka. Prečo tu nemám ceduľku? Však som tu mal dosť ceduliek na to, aby... Či nemal? Pre zatiaľ zoberiem Whitestone. Tá už sa vyspím doma. Čiže ináč už sme dlho nerobili mining, ale nebojte sa, až tak skoro ešte nebudeme robiť. Čakať? No fakt tu nie sú žiadne cedulky. Neviem, kde sa vytratili. Už by sa to mohol... Počkať. Chcem vidieť západ slnka. Aha, asi ono to nie je otočené tak. Dobrú noc. Stať z postele. To v žiadnom prípade. No. Bum. Bum. A niekedy, určite si to takedy zrobím tu. To nie, toto. Jak sa to volá?
farmu na drevo. Neviem, koľko častí dopredu, ale určite to chcem, lebo však nie je normálne, ako je to v poho, ale proste mne sa nechce chodiť tu, tam. Však chápete to, ne? A keď už mám ten create mod, to prečo ho to nevyužiť, nie? Dal by som si to niekde hore, ten Whitestone. Hop. Tam by som ešte mohol ísť preskúmať, lebo mohol by sa tam nachádzať zink. Jau. No, takže dáme tu dáme, ja neviem. Prepáčte, ale som dal, že drevo kvôli tomu, že je tu drevo a nie stromy. Som chcel dať akože les, ale to čo už. No, konečne drevo. Živí. A ďakujem nejakým fanúšikom. No, ďakujem dosť veľa fanúšikom, teraz presne, ale to je jedno. No, že ďakujem fanúšikom, ktorí majú u mňa odber a hlavne aj tí, čo zverejnili odber dokonca. No a napríklad takí, čo majú zverejnený odber, tak je napríklad počkať, môj kamarát Benny, dúfam, že si to ty. Keď si vidíš toto video, no tak niečo napíš na neho, je čus, alebo dačo také. No a potom ešte dosť veľa. Uvidím, možno vám tu dám fotky, však počkať. Rozmýšľam, dám vám tu fotky, že kto zverejnil, kto nie? No asi dám, uvidím. No a keď chcete aj vy byť napríklad v takom videi, ako napríklad teraz, dúfam, že to dám teraz, neviem. No tak určite si zverejnite odber, keď chcete byť vo videu. No a fakt, v minulej časti to bolo celkom rýchlo. 20 nie odberov, ale 20 no proste 20 tých ste dali 20 a dačo sliadnutí, čiže vážim si. Dúfam, že keď mi to fakt, prepáčte, mi teraz seklo nejako, no dúfam, koľko mám? No. Aha, to kvôli asi Whitestone. No neviem. Možno by som si mal zrobiť nejakú. Prepáčte. Teraz som tu doma sám. Čiže... to je. No, chcem si zrobiť palice. A prečo až tak veľa? Hneď vysvetlím. 20, čiže... 1, 2, 3, 4, 5. Opa. Prosím, hej, dobre. Neviem, či by som zase mal až toľko craftiť. To je jedno. Tak, ostatné by som si zatiaľ mohol nechať pri sebe, ne? Uvidím. No, ideme. Čo som to zrobil? No, ináč ešte by ste mohli mi napísať, keď sa vám chce, čo dúfam, že hej, že či mám, čakať,
Dobre. Že či mám tvoriť videá, ktoré sú Lego vlaky, lebo aj vidím, že dvaja, sa mi zdá, že aspoň dvaja ma odoberajú, tí ma odoberajú, čo... No proste, aj sa vykoktám. Raz, dva, tri. Dvaja z vás majú radi vlaky a majú u mňa odber, čiže vlastne preto hovorím, že či mám začať toto, natáčať aj Lego vlaky napríklad, lebo keď hej, no tak proste mi napíšte, lebo ja neviem, či mám, či nie. Počkaj, kde je čum? Prečo až tam? To teraz už bude parkovať tu. Viete, musíme si tu zrobiť trošku krajšie, však to není normálne. Ja. Bude to lepšie tak? Bude. No, pána Člňáka by som rád odparkoval. Čiže ideme. Nevšímajte si toto dole, to je nič. Nič sa nestalo. Tak. Stoj. Hop. A cúvaj. Dobre. Aha, shift. Tak. Bum. Viete, že mám viacej priestoru. Tak prídem, tu môže parkovať. Teraz... To nejde položiť? No, ide. Hej, ja viem, trošku to možno vyzerá čudne, ale mne sa to celkom páči. Či? Čak, vy posúďte. Bojím sa, že mi to nevystačí, ale... Tu by som vlastne mohol... No neviem. Asi by som to nechal... Že tak? Počkaj, aký je to tu? Dobre, tak tu na takto. Jak to? Aha. Takto. Teraz lopatkou pôjdeme sem. Dosť dlho. Ináč, fakt ďakujem všetkým, čo ma sledujú a ešte keď aj úplne do konca, no tak to je ešte fakt viacej ďakujem. Ale ďakujem všetkým, čo ma odoberajú. Som za to veľmi vďačný a preto už aj chcem tvoriť také videá, že pre vás. Preto sa vás pýtam, či chcete tie vlaky Lego, alebo nie. Lebo keď hej, no tak mi len normálne stačí napísať, ja to posúdim, či sa to bude dať, či nie a keď to pôjde, no tak viete, ja to zrobím. Napríklad mi napíšete, že skús, ja neviem, vytvárať maľovanie, však napíšem, že však keď bude treba, však jasne. No nie, že treba, ale keď akože budete chcieť, v pohode, nemám s tým problém. Tak. A ešte keď mi napíšete, že sa vám to video páčilo ako minule, teraz neviem presne, ale sa mi zdá, kto mi napísal a ešte pred minule potom, že dobre videjko a že mám s tým pokračovať, no tak ako to ma veľmi potešilo. Čiže vidíte, aj stačí jeden komentár a pozrite, poteší. To už sa mi... Tu bude až tak viac.
Aj tu, lebo však viete. Aha. Som zabudla, že to bude tak vyzerať. Tak. Tu môžem sa rovno vyspať. Ináč, ten, kto by nevedel, koľko dní sme tu na, alebo žijeme, ako v tomto svete, no tak žijeme 108 dní. Teraz vám to tak nezapestrím, jak som to minulo zrobil, lebo na čo? Tam vtedy to bolo potrebné, lebo však to bolo 100 dní, ale teraz ani nie. Musím trošku šetriť s tými. Prečkoť. Teraz prosím pekne, nechcem nič také brať. Lebo chcem dosť veľa inventárov, mi to zaberá a nechcem. Počkať. No. To je jedno. Čiže pôjdeme rovno. Toto skopeme raz, dva, však to je jedno. No to neviem, či mi budú stačiť 8 schodov. To fakt? Čože? Zlá správa, došla mi hlína. Ale našťastie, že sme pri... No, jak by sme to povedali, staviame dá sa povedať, kompletne z hliny, tak si ju tu trošku naťažím. Hodil by sa mi creeper, že by mi to tu... 27. To možno určite nebude stačiť. Opa. Čiže ináč... Au. No. Ináč, chcel som povedať, že preto tu aj robím cestičky, lebo však viete, ak som sa proste búchal a ja nechcem, že by som dal to pekne proste. Teraz nevadí to až tak. Ináč toto. Ten, kto by nevedel, au. No tak... Používam aj mod taký, teraz neviem jak, supplementaries. Tak sa to volá. A je to vraj, že dobrý mod, ale ja ho nechcem, ja ho nemôžem mať, lebo zatiaľ nefunguje, tak neviem. Vám môže fungovať, mne nefunguje. Neviem, bude to na inú verziu Minecraftu, alebo neviem. Ináč toto je už druhá séria, ten kto by nevedel, a
Určite si pozrite aj tie spätné videjka, ale teraz vám ich nebudem dávať, lebo teraz len kopem hlinu. A možno si pôjdem aj po... Čakať. Presne som to... No. Ajaj. Čakať, tu sem. Nechcem, že by to bolo nejako super, neviem čo, dlhé. Jak minulé, však to bolo hodina. Dačo? No neviem, ale dosť veľa. Čiže asi tak. Viete čo? Ja to zrobím fyzicky. Sa mi nechce. Toto je také, že toto je také pohodové videjko. Lebo však ako nie až tak pohodové videjko, ale aspoň trochu. No. A došlo, ale pozrite, teraz máme trošku menšiu. Aha. Bolo mi to čudné. Bolo mi to dosť čudné, že jak to, kde to mám, keď som, a už som sa dozvedel. No pozrite, tu máte toto. Tu máte tak krásne pôjdete. Ešte som zabudol na... Sem. Takto môžete ísť. Tu. No ale ja idem tu na, lebo... lebo mi došlo, že nemám toto. Schody. Čiže toľko mi určite nebude stačiť. Tu na nemám, tu na tiež nie, tu kompletne nie, ale mám ich v tomto. V ťažiacom stroji sa mi zdá. Čiže viete, jau. Prepáčte, že tak kývem s obrazovkou, ale však viete, skúška. Iba toľko. Toto si nechávam. No a toto si beriem. Ďaká. Čiže asi tak by sme to povedali. No. Ináč, teraz neviem. Sa mi zdá, že... Joj. Pred 2 dňami som videl to videjko, ktoré... No proste, prepáčte, že som zaváhal, ale nahral som videjko, ktoré bolo tá väža pred 2 dňami a už má 20 niečo zhľadnutí, tak to je pekná suma, čiže som za to vďačný, joj. Tak, bum. Čiže teraz ideme zase hore. Ty vole.
Formula 1. Ináč pre toto, keby ste sa pýtali, čo to počúvam, počúvam vlaky, ktoré vlastne tam idú. Ako tu má byť... Toto si nechám tam. Potrebujem všetko skopať, čak viete. Ja už som tu? Tu by som teraz šiel dopredu. Tak. Bum. Ja idem spať. Tam je tá väža. Tak, idem. Sorry, že si spievam. No. Fakt. Prečo práve teraz? To tak nemám rád. No tak nič. Kde je to presne? Asi. Čiže ono je to presne ešte niekde tu. Čakaj, ja to dám takto. Čiže asi tak. Preč. Počkať. No super. A pozrite, dám si, že spať. A pozrite, počas búrok. Ako viem, že toto asi nie je búrka, ale nechcem, že by mi tu vozili nejakí tí zombici. Dobre som to zrobil. Och joj. No, trošku sa mi to nepodarilo. Čo už? Ináč. Počkajte. Hneď sa vrátim. Páčte, šiel som len niečo pustiť. To už som tu? Ulala. No nie, ja toto nestrpím. No, nevydržím. Tak. Keby som to... No, to bude... No... To bude lepšie, ne si myslím. Ne? Mne sa zdá, že to akože oveľa lepšie. A určite by som to otorčkoval, no osvetlil, ale... Super, čakám. Viete čo? Ne. No a teraz čaká ma dosť dlhá cesta, aby som... No proste ešte to bude dlho trvať. No snažím sa čo najrychlejšie.
Tu musí to byť dobré a nie zle. Bum, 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 beriem. Ešte sa mi zdá, že mám jednu lopatku. A to je všetko. Teraz keby som mohol preskočiť túto, ten dážď, no to by som bol, viete, jak rád. No. Ty vole, pekne sa mi rozbilo. No a to je ako posledná. Prečo som to dal? Však mi vyjdu. Počkaj, ja to idem skontrolovať. Sem. Raz, 2. 10. 8. Toto je zlé. To nie je akože dobré. Čakať, len to chcem trošku zrobiť pekne. No. Teraz dosť dobre. A tu zoberie toto. Tada. Toto si dám sem. Taktiež už tam dám toto sem. Určite toto, keď budem niečo potrebovať vyrobiť. Tieto teraz netreba. Čiže vlastne už sa môžem vlastne takto pekne dostať domov. Ale ešte by som ocenil možno trčkovanie. V preklade osvetlenie. Toto bude záchranné bloky. Tak. Čiže sem. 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 A sem. Tu by šlo trošku dlhšie, ale sem by to bolo tu. Tu. Toto by bolo tu. To by šlo tu. Ďalšie by to tu bolo. A posledná tu. No, akurát to vyšlo. Nie, nevyšlo. Možno keby som zbúral túto. Však bolo akože to svieti dobre. Ja by som to možno dal tuto ako poslednú by som dal tu. Tu by bola trošku tma. Ale tu, pozrite, tu by bola trošku tma, ale tu by bolo svetlo. Tu potrebujem ešte jednu a druhú tu. Trebalo by to nejako koľko tu máme? Tak vyrovnáme. Teraz pozrite, napríklad treba mi palice. Čakať. Treba mi palice, zoberiem si sem
dáme si toto, alebo teraz si dáme toto, palice, uhlie, faklie sa to tak volá. Iba počas búr. Tak keď toto nie je búrka, tak to potom neviem. No, čiže som povedal, že tu by som dal. Potom ešte jednu tu by som dal. Chcem to mať pekne osvetlené, však viete. Nechcem riskovať, čiže dám aj tu. Ešte raz, prepáčte, že sa mi to tu seká. Neviem, prečo to tak zabera počítaču. No. Dobre. Vyspíme sa. Dobre. Čože? Tak ja idem ešte na väžu. Sem. Pozrieme, aký pekný výhľad tu je. Ináč neviem, či je toto, ale počkajte, sa pozriem na mapu. Ono to je asi druhý breh. No, krásne. Čak už ide spať. Trošku sa bojím, jak sa vysadnem z tej postele. No, z pacáka. No. Čiže pre dnešok by to bolo všetko. Ďakujem, že ste si tento diel pozreli a bol by som veľmi, ale že veľmi rád a vážim si, keď dáte na toto video odber, like a spätnú väzbu. A dovidenia, majte sa ešte pekný zvyšok dňa alebo večera a čaute.